Predstavujeme vám pozemky o výmere 240 árov v Zemianskych Kostoľanoch. Prírazdová cesta je hlavný ťah medzi Partizánskym a Prievidzou s bezproblémovým príjazdom osobných aj nákladných vozidiel. Pretože sa pozemky nachádzajú mimo zastavanej časti a svojím umiestnením nerušia bežný život obce, je možné na nich farmárčiť, prípadne spojiť aj s agroturistikou, vytvoriť záhradkársku osadu alebo využiť na výstavbu odstavných plôch, hál a skladov. V období pred motorkárskou dráhou boli pozemky poskytnuté Výskumnému ústavu Nitra. Ich štúdie, ako aj samotná výsadba a pestovanie priamo na nich potvrdili vhodnosť pozemkov na pestovanie rýchlo rastúcich drevín. V dnešnej dobe sa tým pôvodný zámer stáva čím ďalej aktuálnejší.